Reláciu Blafák vám prináša firma Hibox Slovakia SRO. Chcete kúpiť Makitu, Dolmar alebo inú značku skvelú? Nakupujte v Hiboxe u Bošelu. K tomu záručný aj pozaručný servis a požičovne náradia. Aj firma Hibox podporuje Banskobystrických Baranov. My sme Barani a máme tvrdé čela, veľmi ostré rohy, nikto na nás nemá. Po týždňovej pauze sme tu opäť s našim Blafákom. Budem ale konkrétnejší, týždeň Blafák nepauzoval. Pauzoval Braňo Bendík, takže vítaj, konečne ťa mám ako pomocníka v štúdiu. Usmiatý, by som povedal, že je taký opálený po dovolenke, ale vo Fínsku asi neopalovalo. Takže kde si bol, lebo nedvíhal si mi telefóny, neodpisoval si mi. Vedel som, že si vo Fínsku, ale fakt som nevedel, že čo sa s tebou deje. Takže približ nám, kde si sa nás schovával. Ej, no, využil som kontakty nejaké, čo sa mi podarilo nabrať ešte sa hráčskej éry. A išiel som do mesta Kouvola, tým Koko, ktorý hrá najvyššiu SM ligu, ale viac menej som tam išiel sa pozrieť do toho mládežníckeho systému, ako tam tréneri fungujú a v podstate aj moje veci, čo sa týka powerskatingu, tak majú tam, poviem, takých špecialistov na tieto záležitosti korčuliarské, tak chcel som vidieť aj to, ale zároveň celkovo, ako klub funguje v spojení mládež, Ačko a funguje veľmi dobre. Tak zrejme ešte niečo v tom tvojom powerskatingu, opäť si nejaký ten level poskočil. Ale poďme sa hneď venovať zápasom, pretože Banskobystričania odohrali jedno stretnutie domáce so Zvolenom, kde prehrali 2-4. To je taká prehra, ktorá bolí asi dvakrát, pretože to je v takomto derby s rivalom zo Zvolena. A potom bolo víťazstvo v Detve, ale to musím povedať, že iba po predĺžení, pretože v tomto prípade je to naozaj iba pre Banskobystričanov, keď Detva im uchmatne jeden bod. Poďme najskôr k derby so Zvolenom. Tak najprv by som povedal asi, že nielen so Zvolenom, ale momentálne nás každý bodík bolí. A vidíme, že tá tabuľka je čím ďalej tým viac vyrovnaná. Každým kolom sa tie týmy doťahujú na seba a naozaj sú tam minimálne rozdiely. No a k tomu Zvolenu, nebol to asi jeden z našich najlepších zápasov, to môžeme povedať. Ja som videl, priznám sa, nie ho celý, lebo som bol v tom Fínsku, ale čo som mohol vidieť zo strihov, tak asi sme nehrali úplne náš najlepší hokej. Stala sa tam taká situácia, myslím si, že celkom kontroverzná a už máme na to asi každý iný názor, ale ja z môjho pohľadu ten gól asi tam bol regulérny, ale rešpektujeme pravidlá, tak to bolo a skôr sa musíme sústrediť, ako zmeniť tú našu hru k lepšiemu. Hovoríš o tom teda konkrétnom momente, bol tam challenge za stavu 2-2, kedy Banská Bystrica otáčala stretnutie, mohla ísť do vedenia 3-2. Napokon teda si tréner hostí vyžiadal challenge. Ty si sa v podstate vo svojej hráčskej kariére s týmto viac menej nestretol, takže čo na to hovoríš a vieš to možno porovnať aj zo sveta? S týmto som sa ja konkrétne nestretol. Vtedy sa to ešte tak neriešilo, proste ak rozhodca dal video, tak sa pozrelo video a bolo to všetko na rozhodcovi, že tréner tú možnosť nemal. Ale teraz konkrétne som sa bol pozrieť na SM lige a Kouvola hrala proti Karpatu a rozhodca tam neuznal najprv hneď prvý gól a hneď na to dali druhý gól a takisto rozpažil ruky. Čiže štadión teraz hore nohami, že akože dva góly hneď neuznané a tréner si vypýtal challenge a nakoniec ten gól uznaný bol. Čiže je to vec veľmi na takú dlhšiu diskusiu, že teda určite ten tréner, je to dobré, že toto pravidlo sa, máme takú možnosť, alebo teda tréneri majú takú možnosť, ale myslím si, že aj tí diváci by mali byť potom informovaní na základe čoho ten gól bol uznaný a nebol uznaný. A potom vznikajú rôzne dohady a nemyslím si, že je to úplne potom optimálne vylíčené, ako to dopadlo. Dokonca musím povedať, že keď som sa pýtal viacerých novinárov, že my sme sa vlastne ani nedostali k tomu, že či bol, nebol, nevieme vôbec prečo nebol uznaný, takže je to zatiaľ také naozaj stále vo hviezdách. Potom prišla Detva v nedeľu a tam sa očakávalo jasné víťazstvo, aj keď Detva trošičku sa dvíha z popola, majú nového brankára, o tom môžeme sa ale potom porozprávať aj s našim hosťom, čiže len tak, ako by si zhodnotil tento zápas, víťazstvo, ako som spomínal, po nájazdoch, asi nebolo také, že by niekto skákal 1,20 m. Tak Detva doma hryzie, to vieme. Hej, vo všetkých kategóriách mal som aj ja tú čest tam hrať.
A aj keď sú teda poslední a bodíky zbierajú veľmi pomaly a ťažko, tak si myslím, že v tej detve sa určite hrá nejak, že tie body prídu samé. Hej, a chalani to mohli cítiť a vidíme, že aj že momentálne máme úplne tú možno najlepšiu formu fazónu, že trošku v tých šanciach potrebujeme možno taký väčší kľud, nepadá nám to tak ľahšie, ako nám to padalo možno do začiatku sezóny. Čiže taký je hokej, taká je sezóna. Rozoberieme si to určite bližšie s našim dnešným hosťom. Mali sme tu naposledy, teda keď sme boli spolu reprezentanta Paťa Lampera a teraz o chvíľočku nám príde ďalší reprezentant Miloš Bubela. Takže v štúdiu už vítam Miloša Bubelu. Ahoj. Zdravím. My sme hovorili o tom reprezentant. Naozaj o tebe je toho strašne veľa, ale ja by som začal úplne na začiatku, ako Braňo povedal, pre fanúšikov Banskej Bystrice taký nepopísaný list, pretože ty si ešte vlastne v našom štúdiu nikdy nebol, aj keď to už beží 4 roky táto relácia. Sleduješ trošku Blafak? Tak, pozrel som si pár videí. Takže si si pozrel, čiže vieš, čo ťa čaká a neminie. Áno. Tak poďme najskôr na teba. Úplne na začiatku. S tebou sa mi spájala Banská Bystrica, keď som vlastne videl na stránke Elite Prospect, že v podstate si rodák z Banskej Bystrice, čo ma Benďo chcel prehovoriť, že určite nie, že ty si z Považskej Bystrice. Čiže ako to vlastne s tebou je, tie mládežnícke časy a Bystrica, či už Považská alebo Banská? Tak vlastne celý ten mládežnícky hokej som prežil v Považskej Bystrici, ale narodil som sa v Banskej Bystrici. Keďže tu moja mama pracovala v nemocnici, tak si pochvalovalo tú nemocnicu, tak chcela, aby som sa tu narodil. A krátko potom sme sa presťahovali do Považskej, kde som vlastne začal s hokejom. Ale ja keď som ťa teraz opäť zbadal, keď si prišiel do štúdia, som sa to tak zhliadol, tak si vravím, že či si neposlal Romana Tománka miesto seba. Hovoria ti asi viacerí, že sa trošičku... To mi už pár chalanov spomenulo v šatni, že sa chovám a vyzerám trošku jak Roman Tománek. Ja môžem povedať, že aj na lade určité také pohyby má, naozaj, že aj mne to ešte Romana pripomína. Keď a vlastne to je to spojenie s Považskou Bystricou, čiže vy ste nejak boli kamaráti spolu, alebo tak, áno, ideš zisťovať, že oco, či niekde. Vydávame sa. Čo len tak sa poznáte, len tak zbežne. Zbežne, no z hokeja väčšinou. Nejako ďalej som do toho radšej než preto. No dobre, jasné. Každopádne, čo sa týka či už Banská Bystrica, Považská Bystrica, tak toto už je, dá sa povedať, zabudnime na to. Amerika, to je v tvojom prípade určite mimoriadne zaujímavé, či už tie tvoje hokejové kroky, alebo v podstate to štúdium tam. Takže akým spôsobom si sa tam dostal, akým spôsobom si sa tam udržal a potom prečo si sa teda vrátil domov? Tak je to jedna veľká skúsenosť, aby som na začiatok povedal. Dostal som sa tam vlastne až náhodne, dá sa povedať. Dostal som pozvánku na majstrovstvá sveta 20, odkiaľ si ma pozrel jeden univerzitný klub, jeden jediný, ktorý mi ponúkol štipendium a hrať za nich počas 4 rokov. Tak som si povedal, prečo nie. Prečo nie teda vyskúšať vlastne ten univerzitný hokej, aj keď som o tom absolútne nič nevedel. A nakoniec z toho boli 4 roky a neskutočné zážitky, neskutočné skúsenosti a taký rozšírený obzor. Čiže ja sa len tak spýtam, to nebolo nejakým tvojim cieľom už predtým, že nejak ísť do tej Ameriky na univerzitu, ale viac menej sa to všetko zomlilo po tých 20-kách? Všetko sa to po tých 20-kách vlastne zomlilo. Ja som o univerzite vedel úplne malinko. Poznal som jedného chalana, čo tam hrával predtým a nebol to absolútne môj plán. A vlastne v tom čase som aj nevedel, kde sa pôjdem, čo budem, tak to vlastne prišlo aj vhod a tá ponuka hrať na univerzite, čo som neskôr zistil, výborný hokej spojený so školou. No, ja by som sa pristavil, ako vravíš, že kvalitný hokej. Keby si možno trošku nám priblížil, hlavne divákom, tu hrával si NCAA, čo je kvalitná súťaž a často aj do Bystrice z tej súťaže ťaháme v podstate hráčov, veľmi šikovných, mladých. Čiže keď by si to možno porovnal, či už s našou extraligou, alebo možno s juniorkou, taký prechod, keď by si to priblížil trošku. Tak je to ten prechod medzi juniorkou a tým takým vlastným mužským hokejom, keďže tam hrajú hráči od 18 do zhruba 25 rokov. Je tam 60 tímov a delí sa to trošku, ešte to nie je také vyrovnané, kde možno 20 tímov je veľmi, veľmi dobrých a potom 40 takých, ktoré
Jeden rok sú dobrí, jeden horší, ale tie top týmy tam majú hráčov, ktorí sú draftovaní, ktorí idú ďalej do NHL, AHL a majú skvelé kariéry, čiže tá úroveň tam je obrovská. Scouti chodia na každý zápas, proste každý ten NHL tým si posiela svojich scoutov na tieto zápasy, aby sledovali vlastne týchto hráčov, túto lígu, ktorá sa v posledných rokoch ešte viac vyšvihla, ešte viac hráčov podpisuje a dostáva sa do NHL, AHL. Ale taktiež ten zvyšok, ktorý sa tam nedostane, tak má ďalej výbornú možnosť hrať v Európe, kde si týchto hráčov celkom cenia. Čiže to niekto to možno mohol vnímať, že ťa oslovila nejaká teda univerzita na tých 20-tkách, že teda idem do Ameriky, ale to bola naozaj celkom veľká príležitosť sa niekam dostať v tej Amerike. Áno, áno. Vtedy som to ešte ani tak nevedel, ale už po prvom roku, kde som dostal pozvánku do kempu Chicago, tak už sa mi tak začali otvárať obzory, ako to tam chodí a jak to je tam sledované stokrát viac jak tu a jak sa o to zaujímajú a celý taký ten humbug okolo toho, že je to trošku trošená. Trošku sa pričuchol k tomu. No, presne. A potom druhý rok, tretí rok a stále vás sledujú a stále vám ukazujú tú cestu, že ako sa dostať na ten vrchol a tak sa o to trošku viac zaujímajú. No a kde potom nastalo, alebo prečo si sa vlastne rozhodol vrátiť sa, alebo teda nebola nejaká ďalšia možnosť toho rozvoja tvojho hokeja, alebo väčší rozvoj toho tvojho hokeja bol tým odchodom, že si mohol ísť do Európy? Tak po tých 4 rokoch vlastne na univerzite na konci štvrtáku väčšinou berú hráčov na skúšky do konca roka v nejakých tímoch, kde som bol na pár zápasov v AHL-ke. Tam som sa neuchytil, ale na druhý rok som chcel ešte jeden rok skúsiť v Amerike, keď som už tu a zase som sa neprebojoval do AHL ani tam, takže som skúsil rok v East Coast, kde tá úroveň už není až taká, pokiaľ nie ste draftovaní niekým alebo pokiaľ vás nemá niekto pod krídlami, tak sa moc ďalej neposuniete a to bolo aj to moje rozhodnutie vrátiť sa do Európy, skúsiť vlastne ten európsky štýl hokeja po tých 5 rokoch, čo som vlastne od juniorky nehrával. Čiže aj to bola ten taký dôvod na príchod do Európy a skúsiť ten hokej tu, trošku sa oťukať túto doma. A to bolo vlastne všetko, áno. Tam som už nevidel ďalšiu cestu v AHL alebo VCHL. A zrovna Banská Bystrica. Hovorí, že domov, ale toto je tak naozaj, že domov. Vnímaš teda tú Banskú Bystricu trošičku ako ten svoj domov, nie len kvôli tomu, že si sa tu narodil, ale proste máš k tomu v podstate nie len tú pupočnú šnúru, ktorá ťa s Banskou Bystricou viaže. Tak iste. Rodina z mojej maminej strany, tu vlastne ešte stále býva moja sestrenice, môj strýko, môj krstná, takže chodieval som sem skoro každé leto, moja starka bývala v Žarnovici, čiže každé leto, stále sme sem chodili a stále som to vybral ako taký druhý domov, čiže vraciať sa sem do Banskej bolo pre mňa také výnimočné, také. Mne sa tlačí taká otázka, čiže derby so Zvolenom už vnímaš ako Presne sa tlačila aj mne táto otázka. Pravý Bystričan. Mal si to niekde v génoch zakorenené, Pažrava versus Brinziari asi? Tak, jasné, vždy som o tom počúval, ale teraz sa sestrenica býva na Sliači, nie na Sliači, na Vozvolene, druhá v Banskej, strýkov na Sliači, čiže každý má teraz také svoje. Tak, ja sa snažím na tú Bansku trošku fandiť. No, každopádne myslím si, že to je taká prehra, ktorá fanúšikov, vedenie, hráčov určite tak boli dvojnásobne. Nie len obyčajná prehra, ale bola to prehra so Zvolenom, takže je to niečo také, taký úder navyše, takisto ako sú tie víťazstvá v pluse, tak toto je naozaj taká nepohoda. Je to pravda, lebo ten Zvolen, všetci ho vnímajú tak trošku inak, už ako aj hráči, ako manažment, ale aj diváci, tí, ktorí nás ženú každý zápas a ktorí sa s nami radujú, ktorí sa s nami smútia a oni cítia ten zápas proti Zvolenu ešte o čosi viac, čiže potom to aj my cítime od tých divákov, od manažmentu, ale aj od nás trošku viac tú prehru a takisto aj tú výhru, keď vyhráme nad Zvolenom, je to niečo iné.
V podstate aj Detva je derby, ale tam až taká tá rivalita nie je, tam to spoločné fandenie, také, také sladké priateľstvo, čo sa v podstate až tak, také rivalite nenosí. Ale každopádne taká možno tá nepohoda z toho, z tej prehry zo Zvolena sa prenesla aj do toho zápasu s Detvou. Ty keďže si hrával Zámorom, tak tých zámorských brankárov by si mohol vedieť prekonať ako na nich, ale vyzerá, že ten nový brankár Detvy sa ukazuje vo výbornom svetle a asi aj to bola taká možno jedna z tých hlavných príčin toho, že vám Detma uchmatla bodík? Je, áno. Tak brankár zachytal. Mal noc a zachytal nadpriemerne, môžem povedať, lebo šanci sme mali veľa. Hrať sme hrali jeden z tých lepších zápasov, čo hrávame vonku doteraz, čiže čakala sa výhra, boli tam nejaké menšie chybičky, ale taktiež tá koncovka. Tá koncovka nám tam chýbala a mali sme obrovské množstvo šancí. By som povedal aj viac ako v 3/4 zápasov, ktorý sme doteraz hrali. Čiže musíme na tej koncovke nejako zapracovať, lebo tá hra vyzerala dobre na poslednom zápase s Detvou. Bola tam energia, hrávali sme súboje aj všetko, len ten golík tam nepadol. Ako to cítiš ty, keď hovoríš o tej koncovke, že poviem z tvojho pohľadu, je to možno taký psychický nejaký blok, že nedáva, že zrazu tie goly nám nejdu s takou ľahkosťou, alebo je to idem o tom, že znova dať si tréning a naozaj sa na tom tréningu, na tú strelbu sústrediť a ísť do toho, aby v tom zápase sme mali na tej hokejke väčšiu pohodu? Tak si myslím, že je to aj jedno, aj druhé. Taká kombinácia, dá sa povedať, ale záleží na zápasoch. Tento zápas to bolo moc, dá sa povedať, viac mentálne z našho pohľadu, lebo mali sme tam prázdne brány a to už sa premieňa, či to máte natrénované, či to nemáte natrénované. A potom je to tá mentálna stránka aj z toho pohľadu, že v koncovke musíte trošku viac sa tak zoprieť a proste tam ten puk dotlačiť, či už to ide alebo nejde a to je o tej hlave. Čiže zrejme cítiť tam takú, lebo však určite radšej si nečítaj teraz portály, aká nejaké rôzne stránky internetové, pretože myslím si, že fanúšikovia vám až možno niekedy nepekne nakladajú, čiže radšej to nevidieť, ale musím povedať, že cítiť trošičku takú nepohodu na vašej hre, že to nie je úplne to ono, čo bolo možno z úvodu sezóny, že zrejme taká nejaká deka asi na vás padla. Tak áno. Mali sme dobrý začiatok, dá sa povedať, a mužstvo mali pred nami rešpekt a neviem, kde sa potom stala chyba, že sme trošku ako keby polavili a mysleli si, že to pôjde samo. Čiže ukázalo sa nám, hlavne na zápasoch vonku, že to samo nepôjde a že proste musíme hrať ako tým, proste dávať do toho všetko a proste prebíjať sa cez tie zápasy, či už tá pohoda tam je alebo není. Vtedy sa ukazuje charakter týmu, keď sa nedarí a není tam tá pohoda a proste nejde všetkým hráčom možno. Vtedy sa to ukazuje, že musíme sa zomknúť ako tým a ukázať, čo v nás skutočne je. Myslím si, že teraz je ten taký správny čas, alebo takéto obdobie zápasové, že kedy sa naozaj ten charakter toho týmu by mal ukázať. Že teda zvládneme ťažšiu situáciu a ideme a chytíme sa a ideme zase na čelo tabuľky alebo budeme sa dlhšie takto trápiť. Čiže myslím si, že teraz je také ideálne obdobie na to, aby sme to ukázali. Presne tak, no. Je. Polka sezóny, čiže to je taký, ako by som to povedal, taký zlom, áno, kde sa to ukazuje, kde už není začiatok, ale už sa ostatné týmy, vlastne áno, presne, ostatné týmy sa zohrali, ukazujú svoje prednosti a už sa hrá ťažšie proti každému týmu, už majú tie videá, majú nás opozeraných, čiže už sa nedá hrať len s tým, čo sme mali na začiatku sezóny, s tým, ako keby som povedal, prekvapením, ale teraz už musíme načať hlboko do týmu, aby sme ukázali, čo v nás skutočne je. No každopádne na konci tejto relácie sme si pripravili taký bonus navyše. Dám ti šancu ja alebo Braňo zvíťaziť úplne jednoducho. Máme tu pripravený stolný hokej.
Takže na tebe už je len to, aby si si vybral supera, s kým si to chceš rozdať, či s Braňom alebo so mnou. Som na tým rozmýšľal. Rád by som si pozeral, aby ste si vy dvaja strihli o to. Neviem si strihnúť? Nevieš sa rozhodnúť? Neviem sa rozhodnúť. No, tak kto vyhrá? Do jedna, kto vyhrá, tak si môže vybrať. Dobre? Takže raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Tak toto je súboj. Som si ťa zabalil. Dobre. Tak si to odkomentuješ a ja si zahrám. Dobre, takže poďme na to. Tak zápas môžeme začať. Chlapci sú pripravení. Adam, poďme Miloš, na poďme na to. Pán rozhodca hodil buly. Surový na buly. Vyhrané. Čo si, ja mám skore zatiaľ 1-1. A to už skúšaš, ale také ako posledný zápas Sedlo ti dal gola o mantinel, som videl. Áno. Pozeral som vo Fínsku. Papák. Pozri sa, presne toto musím aj ja. Na náhodu to treba hrať. Som si išiel do Fínska pozrieť blafák. Treba hrať na náhodu, strieľať z každej situácie, vieš, bum, pláco, vieš, keď ti vlastný zavadzia, tak to je najlepšie. Počkaj, ja si to musím ináč natrénovať. Môžeš trošku, Bubo, to zakončenie môžeš trošku zúna nacvičiť. Brankár kanadský tam nie je, výborne. Hejha, išiel po mne. Ej, pozor, máš to tam odkryté. Zatiaľ máme asi najdlhší zápas. Počkaj, som chcel dať blafák nejaký. A blafák je jedine relácia, asi pozerám. Ej, dobre som si prihral, pekne. Počkaj, no vyzerá, že to ideme hrať na náhodu, žiadne na krasu. Lebo aj Bystričania hrajú veľakrát na krasu. Zatiaľ najdlhší zápas, ale asi by som povedal. Neviem, či to nezrýchlime. Keby som mohol, tak by som ti... Počkaj, nevylúčiš mi jedného vyťahnutia panáka. Ej, dobre som... Ej, vypadol nám puk. A počkaj, pán rozhodca, puk mimo ihriska. Máme. Môžeme pokračovať, sa myslím, že to bolo v útočnom pásme. Určite. Fanušik nám aj puk vrátil. Tak toto, hej. Na budúce to spravíme tak, že reláciu budeme komentovať už počas tohto. Lebo minule som si dal strašne rýchlo ten gól. Pápsi, ale toto je betón, to je obrana. To je strašný betón. To je strašné toto. To je normálne. To je na pozerať. Čo za taký Švajčiar to je, či čo, Nemec. Oj! Toto by bolo na brankovej čiare. Poprosím, challenge. Toto je taký fakt, že rakúsko, švajčiarsky štýl, betonársky. Základ, obrana je základ, však obrana vyhráva tituly. Piati hore, piati hore. Útok iba zápasy. Toto budeme musieť zrýchliť. Počkaj. Ale vidím, že sa nechce vzdať tých svojich kartičiek. Ktoré tu má, ktoré na donesú. Nepretlačíš to. Toto nie. To už keď teraz nie. Počkaj ma tak toto. Ej. Aha, hop, je tam. Stvo. Je to možné. Tak toto keby moje deti dobrý videli. Dobrý súboj. To oni by mi, to akože, to je neskutočné toto. No nič, no idem To je ale porohok toto, chlapci, všetko. Opäť puk mimo ihriska. Tak toto je zaujímavý zápas. Teraz cítim, že toto bude gól po buli. Tu bol. Ej, tak tam chytil. Nevedel ako. Tentokrát. Breakaway. Takže vieš, ja by som ti to... Oh! Nie, hej, čo? Prepáč, ale toto bol úplne jasný gól. A to musí zostadnúť. Nemusí byť žiadny challenge. Gratulujem víťazovi. Je to značný víťaz. Sice, ja chcem ešte video rozhodcu. Tak dobre, tak gratulujem ti teda. No tak ťa poprosím. Počkaj, nie. Vlastne, my ti dáme tričko. Neviem, či sú už vyrobené trička. Čo ty na to povieš? Nenecháš to aj tak? No jasné, že pre divákov. Pre divákov, no vidíš to. No akože, ako si to mohol toto dať? Pekný gól inak. Vôbec nie som s tým spokojný, ani stotožnený. Musím ti povedať pravdu, že... Ako, fakt to bolo dnu? Bolo. Si istý? Určite. Si istý, takisto ako ten rozhodca, čo rozhodol proti zvolenú, hej? Dávam si záležať teraz na tom. No dobre, tak vidím, že sme sa trošičku aj zapotili. Dobre sme sa zahrali, takže budeme súťažiť o tieto podpis kartičky Miloša Bubelu. No a som zvedavý, že kto si to príde rozdať na budúci týždeň, buď so mnou alebo s Braňom, ale myslím si, že radšej budeme radi, keď príde sem niekto po nejakých tých dvoch víťazných zápasoch. To bude asi lepšia ešte atmosféra. Dúfam, že diváci ešte budú mať trpezlivosť, hlavne fanúšikovia, tí, čo sú na štadióne. No a my ďakujem teda Milošovi Bubelovi, že prišiel do štúdia. Díky, že si ma vytrepal, prehrávam teraz. Bráňo, som rád, že si sa vrátil. No a vy nám zostaňte verní aj naďalej.